Bratislavy v histórii, kde nás zobrali Chalona. Ona tam prišla so skupinou E, mimochodom jedna z najlepších skupín, aké som kedy v živote videl, naozaj úplne boží. Hlavne ich Ostřáka, Václavka, ktorí tu hrali teraz Dunaj, plus Kokoliu. Každý rok na Pohodu im volám, že chcem, aby obnovili E, lebo myslím si, že všetci by sa zbláznili a tak, ale zatiaľ sa nedali. Ale dnes skúsim znova. Ale vlastne Václavek už odišiel. Nevadí, ja budem skúšať ďalej. To je niečo podobné. Bol? Super, že budem na Lomene. No a Lenka nám povedala, že nás zobere na Rockfest a potom sa neozývala, my sme tomu prestali veriť zrazu. Nám zavolala, že však ako to povedala, my sme sa tam zrazu ocitli presne s tými ľuďmi na pódiu, ktorí tu hrali aj dnes a s mnohými ďalšími. A ja som fakt stál pred tým výkladom, furt som chodil autobusom do Elžu, ale vtedy som chodil pešo, vystupoval som asi o 4 zastávky skôr a chodil som okolo výkladu CKM a tam som stál a pozeral som sa na plakát Rockfest 86 a tam boli taký malý a ja som bol úplne dojatý. Takže to bol krásny začiatok. Už vtedy v tom čase zhruba už potom sme hrali aj túto pesničku, ktorú zahráme teraz, Odpnite mu hlavu.